Je jedna vec, ktorá má vo firemnom svete veľmi, ale naozaj veľmi zlú povesť. Vedel by ste si tipnúť, ktorá to je? No, nebudem vás dlho napínať, ale sú to porady. Povedzme si úprimne, kto má rád porady. Častokrát porady bývajú označené vo firmách za zabijáka času, za zdroj nudy, stresu, otravných pocitov a podobných negatívnych záležitostí. A pritom by skutočne stačilo tak málo na to, aby sa porada stala skutočne dôležitým rozvojovým nástrojom, ktorý posúva ľudí, týmy, ale aj firmy dopredu. No a o tom, ako viesť efektívne a dobre poradu, o tom bude aj nasledujúcich pár minút. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj a budem sa v tomto videopríspevku venovať zásadám alebo princípom, prvkom, ktoré je dobré ovládať alebo minimálne mať na zreteli, pokiaľ chcete zo svojich porád alebo meetingov, ako sa dnes hovorí, dostať čo najviac. Tie kroky sú relatívne jednoduché, zrozumiteľné, každému pochopiteľné, až sa človek čuduje, ako je možné, že toľko porád a toľko meetingov vo firmách, veľkých, malých, na oddeleniach, jednoducho neprispieva k niečomu dobrému a skutočne je to len strata času, otrava, ľudia odtiaľ odchádzajú podráždení, nevedia prísť na jedno jediné pozitívum, ktoré porady pre nich môžu mať. Takže poďme sa pozrieť na to, čo sú to také prvky alebo princípy, ktoré by nám mohli, pokiaľ ich budeme dodržiavať, pomôcť s poradami. Predovšetkým je dôležité úplne na začiatku mať jasno v tom, keď idete zvolávať nejakú poradu alebo chcete urobiť nejakú poradu, mať jasno v tom, čo je zámerom alebo čo je cieľom takej porady. Čo chcete dosiahnuť? Toto je veľmi dôležitá myšlienka. Mnoho manažerov jej vôbec nevenuje nejaký čas alebo pozornosť, pretože od tohto zámeru, od tohto cieľa potom sa odvíjajú ďalšie náležitosti. Pokiaľ máte jasno v cieli alebo v zámeri, tak budete vedieť napríklad, akých ľudí máte pozvať na tú poradu. Častokrát sa totiž stáva, že na poradách sa objavujú ľudia z tímov alebo z oddelení, ktorí tam podľa ich vlastného presvedčenia vôbec nemajú čo hľadať. Veľmi často to býva práve spôsobené tým, že sa pozývajú pozvánky cez rozličné pozývacie a plánovacie systémy, kde sa to robí takým tým balíkovým spôsobom, package, hej, pošle sa mail na všetkých možných potenciálne potrebných účastníkov porady a nejak sa tak dúfa, že naozaj tí dôležití, ktorí tam majú byť, tak tam aj budú a tí, ktorých sa to netýka, tak tam nebudú. To je veľmi nedobré, to je veľký omyl, pretože pokiaľ neuvažujete, pokiaľ nerozmýšľate nad tým, či skutočne tí daní ľudia, ktorých tam pozývate, tak tam naozaj majú byť, tak sa vám môže stať, že paušálne pozývate všetkých na všetko a to je tá úplne najhoršia možná kombinácia, pretože sa vám zákonite stane, že mnoho ľudí sa vám na poradách bude nudiť, budú vás vyrušovať, nebudú nejakým spôsobom prispievať k tomu obsahu. A to sú presne všetko tie negatívne prvky, ktoré spôsobujú to, že ľudia nemajú radi porady. Takže uvedomte si, čo vlastne chcete riešiť, uvedomte si ten cieľ, ten zámer. Ďalej si potom nejak upracte v hlave, či k tomu zámeru, k tomu cieľu, ktorý máte dosiahnuť na tej porade, akých ľudí, z akých oddelení skutočne potrebujete. A takisto, možno keď budete rozmýšľať nad tým zámerom alebo nad tým cieľom, tak si skúste položiť otázku, či daná otázka, ktorá povedzme má byť vyriešená na tej porade alebo nejaký problém, nejaká situácia, či by sa to nedalo vyriešiť nejakým iným spôsobom. Dnes naozaj máme na výber z veľmi širokého spektra rozličných technológií, ktoré nám umožňujú tímovú kolaboráciu. Porada je takisto veľmi užitočný, dobrý nástroj, ale je skutočne nevyhnutné zvolávať poradu za každou, tak povediac, blbosťou. Niekedy skutočne je to o tom, že na poradách sa riešia drobnosti, nedôležitosti, nezmyselné veci, ktoré sa netýkajú všetkých. Máte niečo, čo potrebujete prediskutovať? Skúste využiť nejaké iné nástroje. Prirodzene hovoríme o telefonátoch, telekonferenciách, mailoch, o videokonferenciách.
Častokrát sú porady, kde ľudia musia cestovať dlhé hodiny, aby prišli na nejaký meeting, len preto, aby si vypočuli niečo, čo reálne si kľudne mohli vypočuť cez nejakú telekonferenciu, telefonát alebo cez nejakú videokonferenciu. Ja viem, že s tými technológiami to môže byť niekedy ošemetné, ale skutočne položte si tú otázku, či naozaj tí ľudia, ktorých pozývate, musia byť fyzicky prítomní na tom mieste, či by sa ten obsah, tie informácie, ktoré potrebujete riešiť, či by sa to nedalo urobiť nejakým iným spôsobom. Dobre, pripustíme teda, že naozaj ste prišli na to, že porada, fyzická porada s 5, 10 ľuďmi je naozaj to práve orechové, čo potrebujete. Ešte raz to zdôrazním. Na začiatku porady, keď už začínate a máte teda jasno v tom, čo budete riešiť, akých ľudí tam máte, máte mať prizvaných a ktorí tam budú, je takisto dôležité, aby aj vaši účastníci, ktorí na tú poradu prídu, aby mali jasno v tom, prečo tam vlastne prichádzajú a čo sa od nich očakáva. A navyše, či náhodou to, čo budete preberať na tej porade, či si nevyžaduje nejakú prípravu, povedzme naštudovanie nejakého dokumentu, prezretie nejakého filmu, nejakej dokumentácie, čo ja viem, čo všetko tam môže byť, aby sa naozaj nestalo to, že zavoláte ľudí na jedno miesto, kde máte hodinu času a namiesto toho, aby ste riešili ten kľúčový obsah, kľúčový problém, tak všetci sa len zoznamujú s nejakým dokumentom alebo s nejakou situáciou, s ktorou mohli byť už oboznámení dávno predtým a na porade sa mohlo riešiť naozaj len to, čo je kľúčové, čo by sa nedalo urobiť nejakým iným spôsobom. Takže máte jasno v obsahu, máte jasno v ľuďoch, máte jasno v tom, že iné nástroje sa nedajú používať, takže ste zvolali poradu a viete presne, čo chcete robiť. Dôležité je takisto veľmi citlivo pracovať s informáciami, ktoré na tej porade odznejú. Ono je to totiž o tom, že keď sa stretávate s ľuďmi, máte tam 10 ľudí na tej porade, máte asi hodinu, tak je dôležité rozlišovať, čo napríklad musí byť povedané, čo musí byť prebrané, rozdiskutované a čo napríklad môže mať formu nejakého dokumentu alebo handoutu, ktorý tým ľuďom dáte, aby si to napríklad naštudovali alebo prešli zase po skončení porady. Pridanou hodnotou každej porady je to, že sa na jednom mieste stretne väčšie množstvo ľudí, ktorí môžu v reálnom čase interagovať. Môžu vytvárať diskusiu, môžu brainstormovať, kreovať nápady a tak ďalej. Práve tá okamžitá reakcia na to, že Jozef niečo povie a ja to počujem, napadne ma nejaká myšlienka, to je to, čo sa dá v princípe robiť len na porade. Ono teda to funguje napríklad pri telekonferenciách, videokonferenciách a tak ďalej. Ale ide o to, že všetko ostatné, čo nemá túto pridanú hodnotu okamžitej interakcie, môže byť presunuté do nejakej inej technologickej oblasti. Hej, pošlete nejaký dokument, nejaký zápis a tak ďalej, s čím sa môžu ľudia zoznámiť buď predtým, pred poradou, o tom som už hovoril, alebo potom. Jednoducho, nestrácajte čas na porade s vecami, ktoré môžu byť vyriešené nejakým iným spôsobom. Nebudete predsa kolegom na porade hodinu a pol rozprávať o tom, ako ste prečítali skvelú knižku, pošlete im link, hej, po skončení porady, kde si môžu prečítať recenziu. Opäť bola by to strata času, nedostali by ste sa k tomu, čo je naozaj dôležité. Veľmi dôležitá ďalšia vec, skutočne držte sa agendy a dodržiavajte čas. Ak ste povedali, že porada bude trvať hodinu, porada bude trvať hodinu. S tým súvisí aj to, že každá porada, niektoré porady majú nepísané pravidlá, kde ľudia sú disciplinovaní, neskáču si do reči, sú štrukturovaní a idú k veci. Pokiaľ pracujete s ľuďmi alebo s týmami, ktoré nemajú tieto náležitosti, povedzme, neni sú vyzreté, ako keď hovorím o týmoch, tak niektoré týmy nemusia byť vyzreté, tak je dôležité, aby ste na začiatku definovali nejaké pravidlá tej porady. Že sa nebude skákať do reči, že sa budeme držať agendy a cieľa a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tie pravidlá, o ktorých si myslíte, že by vám mohli pomôcť tú poradu konštruktívne zvládnuť, by mali odznieť až na začiatku. Ja viem, niekedy sú to veci, ktoré si poviete,
tak sme dospelí ľudia, asi si nebudeme skákať do reči. Ale ako hovorím, niektoré týmy nie sú úplne zrelé, preto je dôležité tie pravidlá spomenúť na začiatku. Takže dodržiavate čas a tú agendu, ako som povedal. No a takým posledným krokom, ono tých krokov, keby sme chceli ísť do podrobností a do detailov, bolo by ich viacej, ale máme obmedzený čas, takže tým posledným krokom je, aby ste mali niekoho, kto vám vypracúva zápis z tej porady. Je to veľmi užitočná vec a zvlášť užitočné je to, aby tento zápis bol potom k dispozícii, povedzme na ďalšej porade, pretože sa k nej môžete, k tomu zápisu sa môžete vrácať. Častokrát zápis býva spojený s nejakým akčným plánom, že ten zapisovateľ, toho je inak dobre určiť takisto hneď na začiatku, ten zapisovateľ zapisuje ten obsah tej porady, to, čo odznelo, a takisto zapisuje aj nejaké úlohy alebo povinnosti, ktoré vyplývajú z tej porady. Niekedy ľudia sú nespoľahliví, možno trošku leniví, nechce sa im písať, a takto máte nejaký záznam, nejaký dôkaz o tom, že bolo niečo povedané a bolo niečo dohodnuté. A úplne najideálnejšie je, keď po skončení porady tento zápis rozpošlete tým účastníkom, ktorí na tej porade boli, aby každý z nich sa mohol vrátiť, a ak im z toho vyplýva nejaká povinnosť, tak môže do toho záznamu nazrieť, nakúknúť a vidí, aha, tak do budúceho týždňa mám urobiť toto a toto. Tak, toľko k poradám, k nenávideným nepriateľom vo firemnom a korporátnom prostredí, ale verím, že toto sa môže zmeniť, verím, že pokiaľ sa budete držať týchto pár jednoduchých rád alebo doporúčení, tak naozaj pre vás môžu byť porady skutočne pridanou hodnotou, kde sa veľa dozviete, posuniete seba, kolegov, tým aj celú firmu.